Jak bolo? Perfektne. OK, voda teplá? Krásne teplá, 21 aj pol. OK, a je to náročné toto preplávať? Pre neplavcov je to na 50% náročné a pre plavcov je to na 15% náročné. Čiže pre vás? Trošičku zápestia trpeli, ale inak super. OK. Aké štýly ste plávali? Kraula, znáka a persia. Ty kokso, to ste všetko Všetko správne, robili sme. Dobre, perfektné. Pôjdete aj na budúci rok? Jasné. Aj o ďalší, aj o ďalší, až do nekonečna. Tak to som zvedavý. Dobre, babi, díky. Čau. Čaute.